ohľad na výstavbu obchodného centra Košice do metropoly Východu zamierila nábytkárska firma Skonto. Skonto má byť v Košiciach súčasťou areálu, na ktorom stála legendárny futbalový štadión vo všešportovom areáli. Výstavba začala vo februári 2024 a predpokladaný termín ukončenia výstavby je december 2025. Počas prvej etapy vznikne predajný priestor aj so skladom. K projektu patrí aj infraštruktúra, ktorá bude zahŕňať 400 parkovacích miest. Pôjde o prvú predajňu nábytkárskej firmy Skonto na východnom Slovensku. Predajňa bude mať 2 poschodia. K druhej fáze pribudne dvojpodlažný objekt Retail 1, kde budú prevádzky a sklady. V blízkosti pri obchodnom objekte vznikol nový chodník a cyklochodník a následne tam pribudnú lavičky, ležadlá, okrasná záhrada, park, fontána, voľnočasový priestor a mnoho ďalšieho. Obchodné centrum Košice vznikne v tesnom dotyku s rušným kruhovým objazdom. V minulom období v blízkom okolí dochádzalo k dopravným obmedzeniam, kde došlo k zúženým pruhom, k obmedzeniu rýchlosti a ku kolónám v rannej a poobednejšej špičke na Alejovej ulici v Košiciach smerom k Moldavskej, kde to bolo realitou niekoľko mesiacov. Povolenie od mesta na čiastočnú uzáveru komunikácie kvôli vytvoreniu inžinierskych sietí dostala spoločnosť Invest. Nová odbočka z Alejovej pri gymnáziu a benzínovej pumpe, ktorá bola už dostavaná a vedie do bývalého všešportového areálu. Zaujímavosti z minulosti. V minulosti patrili Košiciam pozemky pod celou lokalitou všešportového areálu. Hutnícky podnik vtedy deklaroval zámer postaviť v lokalite nový moderný štadión. Nikdy sa tak nestalo. Po predaji VŽ americkej firme US Steel sa k priľahlým pozemkom dostala finančná skupina Penta. Územné rozhodnutie k aktuálnemu projektu bolo vydané ešte pre spoločnosť jej portfólio.